Môžem ťa zmanipulovať tak, aby si uveril niečomu, čomu skutočne neveríš. Všetky nástroje k tomu mi pritom dáš ty sám. Aj tak by sa v skratke dala zhrnúť online reklama a všetky triky, ktoré marketéri využívajú. Niektoré sú úplne OK a je na nich postavený marketing ako taký, no niektoré sú už za hranicami etiky. Keď o nich vieš, nenecháš sa oklamať. Poprvé, fejkové nákupy. Určite si to zažil aj sám. Pozeráš si knižky na e-shope a zrazu ti vyskočí bublinka Alena zo Zvolená si kúpila celú sériu Harryho Pottera. Ideš ďalej a do toho ďalšia bublinka. Jožko z obce s taškou si kúpil Pána prsteňov. No a keď chceš odísť, skúsia to s bublinkou znova. Problém je, že Alena ani Jožko neexistujú a žiadne knihy si v skutočnosti nekúpili. E-shop sa v tebe iba snaží vzbudiť dojem, že o niečo prídeš, ak si knihu nekúpiš aj ty. Vyberá náhodné kombinácie mien, lokalít a produktov, aby si získal či získala pocit, že ak nenakúpiš aj ty, nebudeš medzi ostatných patriť. Môže sa to stať len na podvedomej úrovni, no to je presne tá úroveň, na ktorej je marketing postavený. A s tým súvisí aj druhý bod. Vizuály, ktoré fungujú. Marketéri majú dáta na nekonečné množstvo vecí. Vedia napríklad povedať, či je väčšia pravdepodobnosť, že klikneš na zelené tlačítko alebo na žlté. Takisto sa zahrávajú s našou pozornosťou, keď možnosť odhlásiť sa z newslettera alebo zavrieť okno schovajú úplne dole a použijú tú najmenšiu veľkosť písma, aká existuje. Taktiež sa vedia hrať so slovami. Napríklad niektoré firmy formulujú svoje prihlasovanie na newsletter takto. Chceli by sme vám posielať e-maily o nových ponukách a produktoch, ale ak si ich neželáte dostávať, začerknite toto políčko. Skrátka, rátajú s tým, že málo kto dočíta túto vetu do konca. Po tretie, confirm shaming. Chceš v appke kliknúť na to, že nedávaš žiadne sprepitné, alebo sa chceš odhlásiť z newslettera. Vyskočí na teba text so smutnými smajlíkmi a dojemným textíkom o tom, či naozaj chceš vykonať tento hrozný čin, opustiť firmu a ako jej šéf už plače v kúte. No, veď to poznáš. Na mnohých ľudí fungujú výčitky svedomia a radšej urobia, čo od nich stránka chce, ako by si mali opäť čítať vyčítavý text. Po štvrté, predvolené možnosti. Je zmerané, že ľudia si vyberajú najvyššiu možnosť, a to aj vtedy, keď dve rôzne možnosti menia poradie. Najradšej klikáme na tú úplne hornú. Takisto si po príchode na stránku najradšej vyberáme možnosti, ktoré sú predvolené. Firmy nám teda predvolia taký produkt, ktorý nám najviac chcú predať. Napríklad, ak si už niekedy kupoval lacnú letenku od nízkonákladovej spoločnosti, vieš, že pri jej kúpe musíš odkliknúť asi tak 580 ďalších predvolených bonusov, ako sú kufre, poistenie alebo jedlo. Ak ich nechceš, musíš to manuálne zmeniť. Po piate, už len pár kusov. Viackrát sa ukázalo aj to, že nápisy ako zostáva už len pár kusov alebo top seller stránky neukazovali pravdivo. Snažia sa v tebe vzbudiť pocit urgencie a urýchliť tvoj nákup. To môže viesť k impulzívnemu nakupovaniu a teda k tomu, že si kúpiš úplné zbytočnosti. Na stránke deceptive.design nájdeš príklady stoviek ďalších online klamstiev aj zoznam súdnych sporov, ktoré firmy používajúce takéto taktiky prehrali. V EÚ nám s tvorbou férovejšieho internetu pomáhajú napríklad GDPR, UCPD, DSA, DMA alebo iné písmenka. Ale nie, EÚ nás naozaj ochraňuje pred mnohými nekalými taktikami na internete a máme šťastie, že stanovuje prísne pravidlá. Tou najväčšou ochranou však vždy bude kritické myslenie. Najdôležitejšie je uvedomiť si, že my sami o sebe zdieľame obrovské množstvo informácií, vďaka ktorým na nás potom dokážu marketéri cieliť takmer dokonalú reklamu. Práve preto sme my tí, ktorí marketérom dávame do rúk ich najväčšiu zbraň. Nezabúdajme na to, že konečné rozhodnutie je vždy na nás a pokiaľ dokážeme rozoznať, čo naozaj potrebujeme a čo je len vplyv reklamy a manipulácie, budeme vždy na koni.